Ale kde ho nestíhám? Vidíš to tu vežu tam vpredu? Vidíš ju? Čo? Joj, ja nemôžem za tebou ísť. Ale tam je láska. Hej, láčka tam je. Kde? A tam, tam v tome. Aha, tam pojde, tam je veža, už pozri. Tam je už veža, vidíš? Pojdeme na ňu, poď. Poď, chodíme na vežu. Mám kúsok, mám. Niečo, poď. Tam je, počkáme hore na veži. Dobre. O, ide auto, prichod na kraj. Po jaké biele auto ide. No, kde, tam sme videli na fotke, nie? Tam výbor. Hej. Tam výfí. No. Hej, poď viac na kraj, o, ide auto. Či on kde ide? Nie, on tam bude stať, pozri. Toto auto tiež ide tam hore, vidíš? Neviem. Pozri, aká výhľad veľký, čo tam je? Kde ty ideš tam? Tam je? Mhm. To možno je tam, no. Si pomerí fotko. Do pozrema. Mám mi fotku pekne. Poďme, poďme. Teraz sme na veži už. Tam má takú fotku. Áno. No, tak pamätáš? Nepamätám. Jak som tam, jak tam vodsko bicykloval? Ty si jaký múdry. Počkaj, počkaj, poď na kraj, poď tomu, poď na auto, bo ide auto, poď. Dobre. Tu poď, bo ide auto. Tu musíme zastať. Dobre, poďme ďalej, poďme. Ako veľká veža tam je. No. Pôjdeme tam hore potom. Vylezieš hore, dobre? Tak sa ti fajne ide, nie? Teraz z kopca ideš, nie? No jak ti je fajne. Vidíš? No, ideme hore. No potom, tam si zaparkuj bicykelku, prelieskam. Stajder odparkuj a ideme hore, dobre?
No, v parku, parku bicykel. No. Počkáme, mamka, pôjdeme hore, dobre? Aj tak máme nejvôle. Môžeme aj tak ísť, ideme spávajú sami.